Pán hlavný? Pán hlavný? Pán hlavný? Čo chceš, Zoriči? Veď som sa vás ešte nič nepýtal. Čo chceš? Dal by som si niečo na jedenie. Dáš si menu za 120 korún. Viete, ja by som si dal niečo špeciálne. Ale čo? A čo? Poradte mi. Máme vynikajúce slimáky. To nie, viete, ja sa dosť ponáhľam. Áno! Áno! Tak si daj menu za 120 korún. A čo máte? Slimáky!